Prečo sa nechce Siriakari odhaliť? Pokiaľ ste si kladli túto otázku, tak ste tu správne. V dnešnom videu sa vám pokúsim zodpovedať na túto otázku a povedať si pro a proti, prečo sa odhaliť alebo neodhaliť. Pokiaľ ste tu každopádne noví, tak nezabudnite dať odber a pokiaľ sa vám toto videjko bude páčiť, tak aj like. Siriakari nie je jediný youtuber, ktorý sa nechce odhaliť. A aj tu na československej scéne je ich viacej. Či už napríklad Gamer, Sibižan alebo Nayfake. Ale samozrejme aj v zahraničí je viacero youtuberov, ktorí sú známi a stále nie sú odhalení. Keď sa ale odhalia, tak majú kopec výhod v podobe nových možností a príležitostí, ako a aké videá robiť. Môžu začať robiť videá z reality, ktoré sú mimochodom v dnešnej dobe oveľa viacej populárne ako hry. To môžeme vidieť aj v zahraničí, ale aj na domácej pôde, kde prevládajú youtuberi, čo robia videá z reálneho života. Môžu začať robiť vlogy, videá o športe, o cestovaní, o varení, vzdelávaní a o mnoho viac. Ale takisto môžu oživiť herné videá tým, že tam budú mať webku a bude im vidieť tvár. Totiž ľudia si človeka zapamätajú najlepšie podľa tváre, takže by im to pomohlo aj z tohto hľadiska. Mohli by chodiť na rôzne youtuberské akcie, ako bol niekedy youtubering, alebo teraz Bezvafest, alebo aj Bitcoin. Toto všetko znie samozrejme lákavo, ale nie je to len také ružové, ako sa môže zdať. A odhalenie má aj temné stránky. A všetci youtuberi, čo nie sú odhalení, tak dobre vedia, prečo to robia. Úžasná výhoda, ktorá sa dá využiť aj do budúcnosti, je, že ľudia budú poznať vašu tvár, ale to môže byť niekedy aj pekne nepríjemné. Môžete ísť na nákup a ľudia budú chcieť vašu fotku, alebo sa budete ponáhľať na autobus a ľudia budú chcieť váš podpis. Niekedy to môže byť aj nepríjemnejšie, a to, že budú na vás kričať cez celú ulicu, ale to boli ešte tie lepšie prípady, lebo niekedy to môže dokonca vyvrcholiť až tak, že pôjdete do obchodu a nebudete z neho môcť výjsť, ako sa stalo teraz Speedovi, alebo dávnejšie, ako sa stalo Mr. Beastovi. Samozrejme, u nás to nie je až také kritické, lebo sa niečo také ešte žiadnemu youtuberovi nestalo. Ale keď sa to tak vezme, tak na československej scéne môže byť youtuber oveľa populárnejší ako v zahraničí. Teraz sa pýtate asi prečo? No je to preto, lebo keď tu máte milión odberateľov, tak vás pozná 1/15 populácie, keď sa zráta Česko a Slovensko. A to či starší ľudia, alebo bábetky. A youtuberi, čo majú v zahraničí 26 milión, ako má napríklad Speed, alebo aj 300 miliónov ako Mr. Beast, tak ich nepozná taká čiastka ako u nás. Mimochodom, Mr. Beast sa sleduje 1/26 celého sveta a Speeda, ktorému sa to stalo, iba 1/307. A presne to, čo sa stalo Speedovi, môže odradzovať neodhalených youtuberov, aby sa odhalili. A ako som spomínal už v iných videách, tak sa môže stať aj to, čo sa stalo Dream. Ale každopádne to je málo pravdepodobné, lebo Dream okrem toho, že sa odhalil prestal dávať videá pravidelne a Siriakari alebo aj iní youtuberi sa z toho môžu ponaučiť a vyvarovať. Každopádne Siriakari spomínal, že sa po milióne plánuje odhaliť. Tak sa môžeme nechať prekvapiť, či tomu vážne tak bude. Lebo už dávnejšie tiež raz spomínal, že sa odhalí, keď do Vianoci dne 20 000 odberateľov. A to sa stalo, ale neodhalil sa. No a keby sa potom milióne aj odhalil, tak sa môžeme nechať prekvapiť, ako sa mu bude dariť aj po odhalení. Takže jediná možnosť, ako to zistiť, je dať odber Jakarimu, aby už hitel ten vysnený milión. Video, v ktorom hovorím, že či ten milión vážne hitne, je tu hore. Každopádne, pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať like a pokiaľ ste tu noví, tak aj odber so zvončekom. Tak my sa vidíme niekedy na budúce. Tak zatiaľ. Čau.